Nestačí sa len narodiť, ale musíme aj rásť. A recept na rast je tu v dnešnom biblickom texte. V liste Efežanom 6. kapitola, verše 10 až 12. Znie takto. Napokon, moji bratia, mocnejte v pánovi a v síle jeho vlády. Oblečte si celú zbraň Božiu, aby ste mohli obstáť proti taktike a úskočnosti diablovej. Lebo nie je nám zápasiť s krvou a s telom ale s kniežatstvami, mocnosťami so svetovládcami temnosti tohoto veku, s duchovnými mocami zla v ponebeských oblastiach. Začnime analyzovať tento text. Pavol začína so slovami Napokon, bratia. Táto fráza napokon bratia nie je v Biblii len aby tam bola. Ani jedno slovo, ani jedna čiaročka, ani bodka nie je v Biblii len aby tam bola. Tento výraz vyjadruje veľa napokon bratia. Mohlo by to byť na záver. Mohlo by to byť, keďže som už povedal všetko, čo som doteraz povedal. Mohlo to byť konečne. Epištola Efežanom má 6 kapitol. Čo sa týka témy, sú tam nejaké dve, tri, štyri jasné témy. Kryštáľovo jasné. A jedna z týchto tém je boj medzi dobrom a zlom. Boj medzi Kristom a Satanom. Kristom, ktorý ťa chce zachrániť a Satanom, ktorý ťa chce zničiť. Teraz prichádzame ku kapitole 6. Pavol tu uzatvára, ukončuje svoj list. Preto hovorí napokon, bratia. Teda na záver. Keďže som už povedal všetko, čo som doteraz povedal. Napokon, bratia. A čo nasleduje? Napokon, moji bratia, mocnejte v pánovi a v sile jeho vlády. Teda mocnejte v pánovi. A prečo mocnejte v pánovi? V 12. verši nám to vysvetľuje, keď hovorí. Verš 12. Lebo nie je nám zápasiť s krvou a s telom, ale s knížactvami, mocnosťami, so svetovlácami temnosti tohto veku, s duchovnými mocami zlosti v ponebeských oblastiach. Inými slovami, náš kresťanský život po znovunarodení v Kristovi, aby sme mohli rásť, náš kresťanský život je neustálym bojom. Je to súboj. Neočakávaj, že ak sa oddáš Ježišovi, tvoj život bude pokojný, plný ruží a prekrásnych kvetov, život plný romantiky, pekný život bez ťažkostí. Pretože je veľa ľudí, ktorí hovoria, oddám sa Ježišovi a budem mať dobré zamestnanie, budem mať dosť peňazí na všetko, budem mať šťastný domov. A v skutočnosti to všetko môžeme mať. Pretože, ako som už povedal, Boh je zdrojom všetkého požehnania. Ale nie je tu len pán Boh. Existuje aj diabol. A čo diabol najviac chce? Aby Ježiš Kristus trpel. Ale keďže nemôže súperiť s Ježišom, keďže sa o to pokúšal už toľkokrát a vždy prehral, teraz si to vybíja na vás. A pôjde na vás so všetkým možným. Minule sa ma niekto opýtal a povedal, brat kazateľ, prečo, keď som ešte nepoznal Ježiša a nepoznal som Evangelium, vo všetkom sa mi darilo. Nehovorím, že výnimočne, ale v medziach normy. Mal som prácu, síce s námahou, ale rodine sa celkom darilo. Mal som dosť peňazí. Všetko šlo dobre. Ale teraz, keď som sa odovzdal Ježišovi, nič sa mi nedarí. Zdá sa, že bojov pribúda. Z každej strany prichádzajú boje, z každej strany sú boje. A na to sa opýtal, prečo je to tak, kazateľ? A ja sa pýtam vás, čo myslíte, prečo je to tak? Milovaní, lebo keď ste boli v satanových pazúroch, keď ste boli v pazúroch nepriateľa, prečo by sa mal namáhať, aby vás trápil? Aby vám vytváral problémy, aby vám priniesol ťažkosti. Veď ste už boli v jeho sieti. Ale ak si trúfnete a budete sa chcieť dostať von z nepriateľovej siete, uvidíte, že bude nazlostený a pôjde na vás so všetkým možným. Možno poviete, ale brat kazateľ, ja sa bojím. Tak radšej sa neodovzdám Ježišovi. Len sa upokojte, milovaní. Nemôžeme poprieť realitu zla a diabla. Ale čo hovorí Pavol? Napokon, moji bratia, mocnejte v pánovi a v sile jeho vlády. Posilňujte sa v pánovi. Pozrite sa, diabol sa pokúsil uzurpovať Ježišov trón ešte tam v nebi. Tam bola bitka. On prehral a diabol bol vyhnaný z neba. A ja si to predstavujem tak, že keď diabol bol vyhodený z neba, tak sa takto z dialky pozeral na Ježiša a myslel si vo svojom srdci. V poriadku, teraz si ma raz porazil, teraz som prehral. Ale počkaj, po jednej bitke ešte nie je prehra. Ja ešte prídem, veď ešte chvíľu počkaj. A diabol čakal. A diabol je trpezlivý. Viete, jedna z dobrých vecí, ktorú diabol má, je, že on sa neunavuje. Stále skúša, skúša, skúša. Je tvrdohlavý a je vytrvalý, nedá sa odradiť. My, kresťania, niekedy hneď po prvej skúške zmalomyselnieme a dáme sa odradiť. Keby bol diabol taký, boli by sme radi. Prišiel by, neúspel by a tak by odišiel. Nie, on nie. On príde, neúspeje, tak to skúsi druhý raz. Nepodarilo sa mu to s Kristom v nebi? a ja tak si povedal v poriadku, teraz si ma porazil, ale ešte prídeš. A keď sa Ježíš narodil, aby zachránil človeka na tejto zemi, keď sa narodil ako dieťa, diabol sa vo vesmíre rozosmial a povedal, dobre, v nebi si ma porazil, ale teraz si len pozemské dieťa a ja to využijem a zabijem ťa. Diabol je zbabelec, pretože ak vás chce zničiť, neukáže svoju tvár. Pretože ak by sa ukázal ako skutočný diabol, tak by ste pred ním ušli a nemohol by vás premôcť. Takže diabol sa stále skrýva, stále sa prestrojuje. A keď Ježiš bol dieťa, diabol sa prestrojil do srdca Herodesa a Herodes vydal dekrét smrti pre všetkých malých chlapcov a vojaci sa vydali prenasledovať pána Ježiša Krista. Ale v tú noc, môj milý ani pánov sa zjavil Jozefovi a povedal, vezmi dieťa i jeho matku a utečte do Egypta. To znamená, že diabol môže proti vám vydať dekret smrti a povedať, že je s vami koniec. Ale je to naozaj koniec, moji milí? Nemusíme sa báť, lebo aniel hospodinou táborí vôkol tých, ktorí sa ho boja a zachraňuje ich. Koľkokrát v mojom živote som prežil rôzne diabolské prejavy v mojej prítomnosti. Pri jednej príležitosti som sa rozprával s jedným mladíkom, bol ateista, neveriaci, ale bol zasnúbený s dievčinou zo zboru a povedal jej, môžem hovoriť s tvojim kazateľom. A tak prišiel sa so mnou porozprávať. Ja som ho prijal. Sedeli sme tvárou v tvár a on mi položil otázku. Kazateľ nie je Boh preca láska? Áno, samozrejme, že je láska. Tak potom aj my, ako ľudské bytosti, máme žiť v láske, či nie? Áno, samozrejme. Tak potom prečo je vaša církev proti láske medzi mnou a mojou snúbenicou, ktorá je zo zboru? Ak je Boh láska, mali by ste predsa podporovať lásku. Prečo ste proti nášmu zasnúbeniu? A keď mi kládol túto otázku, zrazu uprostred dialógu sa chlapcovi začala meniť tvár. Zbledol. Začali mu tiecť sliny. Nahol sa dopredu, potom zodvihol tvár, ale jeho oči už boli listivé, plné zloby, zaliate krvou. A takto sa na mňa pozeral. Bola si 80 cm odo mňa. Pozrel sa mi do tváre, do mojich očí, takto. A povedal mi, ja ťa zabijem. Ja ti nič nerobím a ty ma stále prenasleduješ. Zabijem ťa, počuješ ma? Zabijem ťa. A ja som vedel, že v tom momente som nerozprával s tým mladíkom, ale s diablom. Diabol tam bol prítomný. A ja som sklonil svoju tvár a v srdci som volal k Bohu, Pane, pomôž mi. A keď som otvoril oči, tento mladík bol celý skrčený. Potom zdvihol zrak, pozrel sa na mňa a povedal, Prepáčte, kazateľ, nechal som sa rozptýliť. O čom sme to hovorili? On si vôbec ani neuvedomil, že uprostred nášho dialógu ho posadol nepriateľ. Teraz vám poviem jednu vec, milovaný. Toto sa stalo už pred mnohými, mnohými rokmi. Mohol by som vám vyrozprávať ešte veľa rôznych príbehov. No som tu, čo mi urobil diabol? Ha? Čo som mnou urobil? Tu som, živý a kážem evanielium. Už som na dôchodku 15 rokov a ďalej kážem evanielium. Čo mi diabol urobil? Diabol sa nesmie dotknúť života Božích detí. Samozrejme, netreba ignorovať existenciu diabla. Diabol existuje, ale predsa. Boh je Boh. Diabol prehral s Bohom ešte tam, v nebi. No a potom, keď sa Ježiš narodil, povedal si, teraz ho zabijem. A tak sa vtelil do Herodesa, ale opäť zlyhal, pretože v tú noc Ježiš utiekol do Egypta. Keď Ježiš začal svoju pozemskú službu, odišiel sa postiť na 40 dní a 40 nocí na púšť. Zapôsobilo na mňa, že Ježiš nikdy nezačal nejakú veľkú úlohu či prácu bez modlitby, bez modlitby, bez pôstu. A tak ak ste pred svadbou, modlite sa, milovaní. Pred začiatkom nového zamestnania, modlite sa. Pred otvorením nového podnikania, modlite sa. Pred evangelizačnou kampaňou, modlite sa, modlite sa. Pretože keď sa modlíte, Boh to bude viesť a riadiť a vy sa dostanete tam, kam chcete ísť. Kam vás pán chce zaviesť. Takže Ježiš sa šiel modliť na... A, púšť. a kým sa modlil, zjavil sa diabol. Objavil sa ako diabol? Nie. On nikdy neukáže svoju skutočnú tvár. On sa pretvaruje. Diabol je strašný. Moji drahí, je strašný. Chce vás zničiť. A tak sa skrýva. Bude sa pretvarovať. Raz som stretol jedného opilca, ako plače, a hovoril mi kazateľ, keby diabol bol človek ako ja, videli by ste, čo by sa stalo. Dal by som mu nakladačku. Hovoril to plačúci a opitý a s fľaškou v ruke. A ukázal mi tú fľašu a povedal, ale tento diabol, keď ma chce zničiť, vojde do tejto fľaše a ja som stratený. Zlyhal som, pomôžte mi, kazateľ. Ja aj milovaný, ako ti ja pomôžem. Musíš volať k Bohu a prosiť, aby urobil zázrak v tvojom živote. A Boh je schopný to urobiť, pretože on je mocný. Takže diabol sa zjavil Ježišovi tam na púšti v podobe aniela svetla, ako aniel, s tvárou aniela. A nie len s tvárou aniela, ale aj s otvorenou Bibliou. A hovorí mu, je napísané, ak si syn Boží, je napísané, ak si syn Boží, je napísané. Diabol pozná slovo Božie milovaný a študuje ho. Sú kresťania, ktorí majú slovo Božie, ale ho neštudujú. Ale diabol veľmi dobre pozná slovo Božie a pritom je diablom. No zjavuje sa ako aniel svetla. A tak prišiel k Ježišovi s otvorenou Bibliou, ale Ježiš tiež pozná slovo Božie. On je slovom Božím. A tak diabol zlyhal tretíkrát. Prvýkrát zlyhal v nebi, druhýkrát, keď bol Ježiš dieťaťom a tretíkrát teraz. Ale diabol sa neuspokojí. Nemohol by odísť, utiec niekam, uniknúť vystrašený bojaca Ježiša? Ale on sa nevzdáva. A potom, keď Ježiš uzatváral svoju službu na zemi, diabol sa dostal do srdca vojakov. Ako som vám už povedal, on neukáže svoju pravú tvár. Vstúpil do srdca vojakov. A vojaci prišli, zatkli Ježiša a ukryžovali ho. A konečne, keď bol Ježiš ukryžovaný na kríži, diabol spustil najväčší reho svojho života. Áno, teraz som ho premohol, zabil som ho. Prehral som si v nebi, prehral som, keď bol dieťaťom, prehral som na púšti, ale teraz som ho zabil. Ale na tretí deň, milovaný, zem sa otvorila a Ježiš vstal z mŕtvych. A vtedy konečne diabol pochopil, že bol porazený navždy že už nikdy nič nedokáže proti Ježišovi. A tak, keď už nič proti Ježišovi nezmôže, keďže je porazený, obrátil sa na vás. Čo si ty urobil diablovi? Nič. Tak prečo ťa prenasleduje? A prečo ťa mučí? Prečo ťa oberá o prácu, o zdravie? Prečo ti prináša problémy? Prečo? Ubíja ťa zlozvykmi, návykmi, z ktorých sa nevieš vyslobodiť. Prečo? Jednoducho preto, lebo vie, že Boh ťa miluje. A keď diabol ti spôsobuje utrpenie, Boh, ktorý ťa miluje, tiež trpí. Takže v skutočnosti diabol nemá nič proti tebe, ale proti Ježišovi. Ale na ňo si netrúfa, tak si to vybíja na tebe. A tak Pavol tu hovorí, takže bratia, nechcem, aby ste ignorovali tento boj, túto vojnu. A tak hovorím, milovaný, vitajte v kresťanskom živote. Je úžasné, že si prijal Ježiša. Je dobré, že sa plánuješ pokrstiť, ale pamätaj, že diabol nebude sedieť so založenými rukami. On príde za tebou so všetkým možným. Príde pretvorený na drogy, alkohol, s príjemnými pocitmi, peknými filozofiami, pekným rytmom. Príde na teba so všetkým možným aby ťa skľúčil, zničil, aby porazil tvoju rodinu, tak, ako to robil doteraz. Ježíš je tvoje jediné riešenie. Preto Pavol hovorí, napokon, moji bratia, mocnejte v pánovi a v sile jeho vlády, lebo máme zápasiť s duchovnými mocami. Duchovnú silu nemôžeme poraziť svojou telesnou silou. Aj keď posilňujete, alebo sa staráte o svoje telo a dávate si pozor na svoje zdravie, a to by ste mali robiť. Nehovorím, že to netreba robiť. Ale to vám nepomôže vzoprieť sa diablovi. Lebo keď diabol príde, nepríde ako ľudská bytosť s telom, ktoré by ste mohli napadnúť alebo pred ktorým by ste mohli utekať a on vás nedostihne. On príde ako duchovná mocnosť. A keď príde ako duchovná mocnosť, vy si nebudete vedieť dať rady, čo robiť a kam ísť. Takže Pavlova rada je, že keďže náš boj je proti duchovnej mocnosti, oblečme si celú Božiu výzbroj. Oblečme sa do Božej výzbroje. A tajomstvo kresťanského rastu je byť oblečený do Božej výzbroje. Opýtate sa, kazateľ, čo je tou Božou výzbrojou? Tu v tej istej kapitole síce to neprečítam kvôli času, ale od 14. verša tu nájdete 7 predmetov, ktoré tvoria Božiu výstroj. Zameriam sa však len na tri z nich a spomeniem ich tiež len stručne. Prvá Božia výzbroj. Študujte Božie slovo každý deň. Lebo milovaní, vy ste sa narodili a dieťa, ktoré sa narodí a nie je, zomrie. A v duchovnom živote je to tiež tak. Ak ste prijali Ježiša, tak ste sa narodili. Ale ak ste sa teraz duchovne narodili a nebudete jesť, zomriete. A čo je kresťanským pokrmom? Slovo Božie. Takže potrebujete študovať Božie Slovo. Aj keď sa vám nechce, aj keď na to nemáte chuť. Keď som ako dieťa niekedy ochorel, nechcel som jesť. Pamätám si, ako mi moja matka hovorievala, chorý, ktorý je, nezomrie. A počúvajte dobre. Aj kresťan, ktorý sa živí slovom Božím každý deň, nezomrie. Diabol sa bude pokúšať priniesť tie najťažšie pokušenia, ale vy nepadnete, lebo kresťan, ktorý je slovo Božie, nezomrie. Takže keď sa rozhodnete nasledovať Ježiša a chodiť s ním, miesto toho, aby ste rozmýšľali, aha, teraz už nemôžem fajčiť, nemôžem piť, nemôžem robiť toto alebo hento, nemôžem, nemôžem. Netrápte sa nad tými vecami, ktoré nemôžete robiť. Ale zaoberajte sa vecami, ktoré potrebujete robiť. A jedna z tých vecí, ktorú potrebujete robiť, aby ste rástli v kresťanskom živote, je jesť každý deň Božie slovo. Ale, kazateľ, ja to nerád robím. Chcete povedať, že len preto, že nemáte radi špenát, ho nebudete jesť? Ach, milovaný, ak nebudete jesť špenát, nebudete mať železo. A vaša krv železo potrebuje. Jedzte špenát, aj keď ho nemáte radi. Jedzte brokolicu, aj keď ju nemáte radi. Jedzte cibuľu, aj keď ju nemáte radi. V tejto dobe pandémie jedzte aj cesnak, ako prevenciu proti chorobám. Jedzte ho, aj keď ho nemáte radi. Nie je sa preto, že nám chutí, ale je sa, aj keď niečo nechutí. Ale ja nemám rád ovocie. Tak preto nemáš dostatok vitamínu C? Jedz pomaranče, jedz citrón, jedz ovocie, jedz! Brat kazateľ, ja mám často krče, tak jedz viacej banánu. Ale ja nemám rád banán, len ho jedz! Nie je to o tom, či niečo máš rád alebo nie. Jednoducho to zjedz. Samozrejme, keď otvoríte Bibliu, nebude vám to pochutí. Prečo? Pretože všetci sme narodení s hriešnou prírodzenosťou. A táto prírodzenosť nás bude sprevádzať, až kým Kristus nepríde. A všetko, čo sa tejto hriešnej prírodzenosti páči, sú veci, ktoré nestoja za nič v tomto živote, len smeti. To sa jej páči. Ale štúdium Božieho slova nie, to sa jej nepáči. Ale ak chceš byť kresťanom, musíš jesť Božie slovo každý deň, aj keď sa ti to nebude páči. A po druhé, musíte sa modliť stále. Nie len modliť sa ráno, na obeda večer, ale modliť sa stále. 24 hodín denne. Ale brat Kazateľ, kedy budem predsa pracovať a kedy budem študovať a kedy budem jazdiť a spať? Musíme sa naučiť, ako by nocovať s Ježišom. Naučiť sa, ako by sprchovať s Kristom, jesť s Kristom, šoférovať s Kristom, pracovať s Kristom, študovať s Kristom. Naučme sa prepojiť všetko, čo robíme s Kristom. Musíme sa naučiť žiť v duchu modlitby. Božia služobnička Ellen Whiteová píše, že modlitba je dýchaním duše. Na čo ste sa narodili, keď nedýchate? Zomriete. Všimli ste si niekedy, že niektoré deti nechcú dýchať, keď sa narodia? A čo robí lekár? Potľapká ich po chrbátiku. Na čo? Aby ich naučil dýchať, lebo ak nebudú dýchať, zomrú. V kresťanskom živote kresťan, ktorý nedýcha modlitbami, zomrie. Takže sa musíte naučiť dýchať. A nedýchate trikrát denne, nedýchate každú sekundu. Preto Pavol hovorí, neprestajne sa modlite neprestajne, bez zastavenia, v každej chvíli v modlitebnom duchu. A tretí predmet Kristovej výzbroje, aby vás diabol neporazil, musíte niekomu inému povedať o Ježišovej láske. Musíte niekomu inému povedať o Evangéliu. Napríklad, ak ste boli dnes večer prvýkrát pozvaní počúvať Božie slovo a chcete rásť v Kristovi, viete, čo musíte urobiť? Keď sa stretnutie skončí, mali by ste zavolať nejakému kamarátovi, poslať kamarátovi SMS-ku alebo napísať cez WhatsApp a povedať mu, počul som Božie slovo, niečo úžasné. A chcem, aby si sa zajtra pripojil na nete na túto stránku, lebo Božie slovo je výnimočné. Milovaný. keď každý deň jeme Božie slovo, keď sa modlíme, teda dýchame prostredníctvo modlitby každý deň a pohybujeme sa so svedectvom, zdieľajúc evanielium s inými, vtedy si obliekame Kristovu výzbroj. A keď si obliekame Kristovu výzbroj, nepriateľ môže robiť, čo chce, aby nás zničil. Nedokáže to. A pastor, pero es Ach, kazateľ, ale ja som zajadcom toľkých nerestí, toľkých návykov, ktoré nemôžem, nedokážem prekonať. Tak vám poviem príbeh o Salvadorovi Briseňovi. Neveril v Boha, pre neho bol Boh čímkoľvek. Nikdy o Bohu nepremýšľal. Nebol proti Bohu, ale nebol ani za Neho. Ak existuje Boh, tak fajn. Myslel si, že mu stačí jeho vlastná práca, jeho život, jeho sila. Jedného dňa sa však stretol so zlými priateľmi. Milovaní, dávajte si pozor na priateľov, pretože priatelia, keď sú Boha bojní, povedú vás po Božích cestách. Ale keď sa priatelia neboja Boha, privedú vás do záhuby, privedú vás k tragédii, k skaze. A to sa stalo Salvadorovi. Priatelia ho priviedli k alkoholu pitie, cigarety, drogy, obchodovanie s drogami a bol úplne zničený. Salvador, či tomu veríte, či nie, bol človek, ktorý spal na ulici, zdrogovaný, stratený, hotový. Dokonca aj jeho vlastná rodina hovorila, nie, nie je pre ňo žiadna nádej, zabudni na ňo, už je stratený, je bez nádeje. Tu v Brazílii je veľa miest. V každom veľkom meste je miesto nazývané Krakland, kde sú závislí narkomani. Je to smutné, je to smutné. Tie miesta sú smutné, viete, ľudia ležia na zemi. To málo peňazí, čo dostanú ako almužnu, použijú na drogy. Salvadorova situácia bola taká, bol stratený, hotový zničený. A vždy okolo neho prechádzala skupinka, ktorá chodila do cirkvy. Nazývali ich bratia z náboženstva. Bol to zbor adventistov 7. dňa. Ale on ich nazýval bratia náboženstva. Bratia náboženstva. Jedného dňa Salvador bol vo svojom zúfalstve, pretože viete, zlozvyk má taký akoby mechanizmus. Asi to poznáte. Príde pokušenie, aj ja nemôžem, nemôžem, nemôžem. A padnete. Keď padnete, príde čarcha viny. Som nešťastný, som bezcenný. Prečo som to urobil? Ach, pane, pomôž mi. Pobre Salvador. Chudák Salvador za každým, keď bol pri zmysloch, mal ten pocit. Som odpad, som na nič. Chcem zomrieť, nemám silu, som stratený, som hotový. Áno, moji milí, vy a ja sme hotoví. Možno nie s drogou kokainu, marihuany, ale možno s drogou píchy, s drogou závisti, s drogou sebectva. Všetci máme v živote drogy, ktoré nás privádzajú na dno. Aký dobrý je Boh. Aký dobrý je Boh. Súcitný, ktorý nás miluje bez ohľadu na to, ako sme žili. Bez ohľadu na to, aký sme. Boh nás miluje. Vo svojej bolesti a zúfalstve volal Salvador k Bohu. Pane, pomôž mi, ak pre mňa niečo neurobíš, pane, som stratený. A nasledujúce ráno po hodine, dvoch, troch hodinách plaču, nasledujúce ráno sa zobudil a už nemal chuť brať drogy. A to bol zázrak. Pretože narkoman je narkoman, lebo bez drog nemôže žiť. Avšak nasledujúce ráno sa zobudil bez túžby užívať drogy. Ale boli tam priatelia. Už som vám povedal, že dobrí priatelia vás vedú na cestu dobra, ale zlí priatelia vás vedú do nešťastia. Ich nezaujíma tvoj život, tvoj osud, tvoj smútok. Čo ich zaujíma? Zaujíma ich len jedno. Sú nástrojom diabla. Povedal som vám, že diabol sa dostáva do srdca. Či sa nedostal do srdca Herodesa, aby podpísal dekrét? Či sa nedostal do srdca vojakov, aby pribili Krista? Či sa neprestrojil za aniela svetla? Diabol sa dostane do srdca priateľa, priateľky. Na čo? Aby ťa zničil, aby ťa priviedol do biedy, do hriechu. A to urobili so Salvadorom. Ale potom Salvador povedal, nie, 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 nemôžem takto pokračovať, musím sa odtiaľto dostať, musím odtiaľto odísť, pretože opäť padnem. A povedal, pane, pomôž mi otvor dvere, musím sa odtiaľto dostať. A došiel do New Yorku. Salvador si už 8 rokov nepriložil ani kvapku alkoholu k perám, nevzal cigarety do úst, neužíval drogy, premenil sa Božou mocou. Už na nehodia diabol neútočí? Samozrejme, že útočí. Ale Salvador si obliekol božiu výzbroj. Každý deň študuje Bibliu, každý deň sa modlí, rozpráva druhým, čo pre ho Ježiš urobil. A tam je Salvador víťazom. A jedného dňa, Salvador, ja ťa nepoznám, možno ťa nikdy neuvidím na tejto zemi, ale v nebeskom kráľovstve ťa chcem objať. A chcem objať všetkých Salvadorov na svete, ktorí sú sužovaní hriechom. Všetky Márie stratené a zničené životom. Dobre sa na mňa pozrite. Pán Ježiš vás miluje, milovaný. Nezúfajte, Nemyslíte si, že je všetko stratené? Ach, kazateľ, ale ja som už toľkokrát slúbil Bohu a nemôžem. Čo na tom záleží? Znovu vstaň. Boh ťa nikdy neprestal milovať. No a teraz vás pozývam, aby ste sa odovzdali Ježišovi Kristovi, aby ste mu darovali svoj život. A ak ste mu už svoj život odovzdali, rozhodnite sa vo svojom srdci každý deň študovať Bibliu, každý deň sa modliť a hľadať niekoho, koho by ste priviedli ku Kristovi. A ak už študujete Bibliu, tak sa dnes večer rozhodnite, že sa necháte pokrstiť. Pretože v jednom z týchto večerov vám vysvetlím, prečo by sme sa mali dať pokrstiť. Čo je to krst? Čo krst znamená? O, oh, milovaní, nech vás Boh žehná. Urobte svoje rozhodnutie, vyjadrite svoje rozhodnutie priateľovi vedľa vás, človeku, ktorý vás pozval, aby ste sa pripojili k programu. Alebo vyjadrite svoje rozhodnutie cez internet. Dnes, teraz, v tejto chvíli, nie zajtra, dnes, v tejto chvíli, teraz s kým sa budem modliť. Drahý oče, ďakujem ti, pane, za toľkých ľudí na svete. Za toľkých ľudí, ktorí veria v teba ako v spasiteľa, ako v obnoviteľa, ako v pretvárajúceho meniteľa. Dnes večer je veľa ľudí, ktorí sa rozhodujú. Požehnaj toto rozhodnutie, požehnaj týchto ľudí, dotkni sa ich srdc, očisti ich mysle, posilni ich, daj im silu. Ak potrebujú zázrak ako ten Salvadorov, urob ten zázrak v živote týchto ľudí. Urob ich víťazmi v tebe, pane, lebo ty si mocný to urobiť. Diabol nemá žiadnu moc. Tí, ktorí sa k tebe utiekajú, sa v tebe môžu ukryť. Ďakujem ti za tvoje zasľúbenie a za tvoju moc v mene Ježiša Krista. Amen.